Čau, moje meno je Rikes, druhého videa na mojom kanáli a teraz neviem, čo to bude. Proste taký vlog. A keby ste chceli vedieť môj Facebook, tak sa kliknite dole. To je Facebook Erik Varga a keď tak, niekedy si zahrám aj Agario alebo tak. Takže ja viem, že tu teraz mi to prešlo, to bolo môj striko, ale dúfam, že vám to nevadí. A neviem, čo hovoriť. Ja neviem, čo hovoriť. Čau!